Prosím. Dobrý, ja som zo Spoznaj Prešov a chcel by som urobiť rozhovor s vašimi členmi. Viete, čo tu musíte Danielovi Zdrovčinovi volať? On sa rád vykecáva. Hej, skúste mu zavolať. Jasné, tak viete mi na ňu dať kontakt? Napíšem vám do správy, len dopredu vám hovorím, možno si budete musieť na odpoveď trošku počkať. Dobre, veď to nejako nesúrisí, sa tak dohodneme. Ďakujem krásne. Jasné, dobre, do počutia. Dobrý. Zdravím, ja som Eliáš, sme jeden zo zakladajúcich členov tohto amatérskeho štúdia s názvom Saltudios. Som Zuzana a som tiež členom Sal. Hello, ja som Marek a tiež som Saltudios. Som Lily a som členkou komunity Saltudios. Dobrý deň, moje meno je Michal a som tiež členom Saltudios. Ja som Peter a tiež som súčasťou Saltudios. Čauko, takže ja som Anastácia zo Saltudios a toto je... Tete. Čo to teda je tá vaša komunita Saltudios? OK, tak to z hurta. Akože hlavné, čo nie je Saltudios. Poprvé, sme nedochvíľní. Za každým nezorganizovaní. Čo povedali ostatní? No, tak napríklad, že ste nedochvíľní. Jo, Danko Zurovčin, že jo. Ono je to taká istá skupina ľudí, ktorá sa venuje audiovizuálnej tvorbe. Cieľom je robiť nejaké pekné videjka s nejakým hlbším zmyslom, možno skoro až filmy. No a za tým celým stojí Daniel. On je taký náš hnací motor. Nie, do paroma. Nikdy nie sme pripravení a čerešničkou na torte sme králi prokrastinácie. A máme aj nejaké pozitívne postrehy? No, konečne sme dotočili a zverejnili reset. Pues de verdad, cariño. Sí, reset ha publicado. ¿Cuándo? Dígame, porque no sé. De verdad. El año pasado. El año pasado. El año pasado que hay 2 Después días... de 3 meses. No. No, creo que sí. No, ale... Viac neviem. Čo to vlastne znamená ten názov? Tuším, že... Môžeš. Tuším, že je to skrátka pre... Ale nie som si tak celkom istý. To je dobrá otázka. No ono pri samotnom vzniku, jak sme teda tvorili ten názov, myšlenka bola taká, že sa to bude skladať z 3 slov, že Salvator tu Dios, nejak zo španielčiny sme to prebrali, kvôli tomu, že to znelo ako niečo studios. Tak vlastne niečo také a teraz vlastne postupom času sme to trošku prerobili na také skôr. Nech je to priestor na kreatívne vyjadrenie. To je to je prekladne. Saltu Dios. Či? Tete? Čo znamená Saltu Dios? No sé. Well, I don't know. Well, I don't speak your language, do I? Well, you apparently understand me, so you do. What does Saltu Dios mean? Vedeli by ste nám povedať... Dobrý, čaute. Prepáčte, že meškám, fakt sa ospravedlňujem. Mohli by sme ešte to moje interview spraviť? Samozrejme, dajte nám 5 minút a môžete ísť vy. Hej, ďakujem veľmi pekne. Prepáčte, že sa zvyrušil. Pokračujte. Ďakujem. Aký cieľ sa snažíte dosiahnuť v rámci vašej komunity? No, čiže... Saltu Dios. Konečne niečo dokončiť. Akože nejaký projekt, ne? Toto máme ich dosť. Precontarla, no hecho, ¿está? Využívať talenty zmysluplnými príležitosťami zadarmo. No, hej. Tak nejak tvoriť obsah,
nejaký taký kvalitný, ktorý by aj zaujal diváka a mal by takú nejakú možno duchaplnú myšlienku, nejaké posolstvo a poskytovať priestor mladým tvorcom, amatérským, takým, jak sme my. A... To som nepovedala. Hej, ja ti to neberem. Nuž, asi nejako takto by som to povedala. To je veľmi dobre povedané. Myslím, že už nikto z nás nič lepšie nevymyslí. Lili to veľmi dobre zhrnula. Ja absolútne súhlasím. Daniel, môžete sa pomaličky prichystať, po tejto otázke pôjdete. Jasné, ďakujem. No tak pán Zurovčín, sme radi, že ste to stihli. Ďakujem. A ja som rád. Vedeli by ste mi povedať, čo je to vlastne Salto Dios? Tak teraz mám otázku na každého z vás osobitne. Najprv taká klasická. Aká je vaša úloha v Salto Dios? Potom taká druhá, pre zaujímavosť. Ak by ste si mohli vybrať, akým zvieraťom by ste chceli byť? Čo je Salto Dios? Tak je to kresťanská onlineová komunita tvorcov audiovizuálnych diel. To je definícia. Ale každý z nás má v Salto Dios iné miesto. A o to sa snažíme, aby každý mohol prísť a to, čo ho baví, robiť to v kolektíve príjemných ľudí a aby tie diela boli kvalitné. Aby to naozaj bolo to spojenie pekného s hodnotným a myslím si, že nič zle na tom robiť niečo dobré a zabávať sa pri tom. A o to sa asi snažíme. Ja vlastne ani neviem. Ja som sa tu nejako náhodou ocitla. Daniel písal do skupiny, som bola prekvapená, že čo tam robím, prečo tam som. A nejako som tu skončila, ešte som neodišla a je to super, pretože skupina ľudí, kde sa tvoria filmy a takto, že to je fakt ako... Nečakala som, že nájdem takú skupinu ľudí a je to zatiaľ veľmi super pre mňa. Ja môžem byť sama sebou, úplne šialenou sebou. Čiže toto je taký pre mňa priestor. A zároveň je to strašne cool, ne? Keď povieš, ja točím filmy. No, tiež mi to dáva takú príležitosť proste mať partiu kamarátov, s ktorými môžem čosi stvárať, čosi tvoriť. Dáme tie priateľstva a potom to nejaká forma umeleckého vyžitia, plnenie si detského sna, možno trochu. Ja asi len chcem pomôcť dobrým nápadom dobrých ľudí, aby sa zrealizovali. Tak, ja som Salto Dios, pretože ma baví tvoriť nové projekty, organizovať a podieľať sa na nich. A zároveň je to skvelá komunita ľudí, kde sa človek cíti prijatý. Je akože jeden taký veľmi silný moment pre mňa bol, keď niekto akoby prežil ten príbeh, ktorý som tam ja svojou prácou vytvoril, alebo neviem ako tam nazvať, mať tú moc, tie príbehy, ich rozprávať. A je takou formou, ktorú my sa snažíme robiť aj tá audiovizuálna. Potom je to veľmi veľká vec. Ja som toho celého súčasťou preto, lebo ma baví spolupracovať na hodnotných projektoch a som veľmi rád, keď môžem byť takého niečoho súčasťou. Mediálne produkty, audiovizuálna tvorba, to je niečo, čo je mi blízke. A táto naša komunita je takým priateľským miestom, kde môžeme rozvíjať tieto naše schopnosti, zručnosti, ako urobiť nejaké pekné dielo. Takže tak, preto som tu. Ja určite súhlasím so všetkými, ktorí sa vyjadrili. Ja som skúsil trošku z iného hľadiska sa na to pozrieť a to asi tak, že rád by som bol ťava. To by bolo super. Dobrý. Dobrý. Pamätáte si ešte, keď sme s vami robili to interview ohľadom Salto Dios? Áno, jasné, pamätám. No, tak ja som ešte sa len chcel dodatočne opýtať jednu otázku. Ako sa môžu ľudia dostať do vašej komunity? Lebo som sa to zabudol opýtať. Aha, jasné. V popise tohto videa nájdeš odkaz na náš Discord server, ktorý ťa hodí na našu onlineovú prihlášku.
Potom, čo ti prihlášku schválime, už len bude treba overiť svoju mailovú adresu a poslať nejakú ukážku tvojej doterajšej práce. Nemusí to byť nič profil, len nás zaujíma, čo ťa baví a či nie si náhodou robot. A ste tam? Takže to je také jednoduché. Samozrejme. No tak to naši diváci budú mať určite radosť. Jasné, inak. Nechcete ísť na pivo?